No, takže čaute ľudia. Vlastne teraz budem robiť také let's play z Minecraftu. A vlastne môžeme sa vrhnúť na ten let's play. No, takže máme tu vlastne najnovšiu verziu Minecraftu. Nemá tu žiadne módy. A vlastne toto nie je ani platený Minecraft. Je to normálna pirátska stiahnutá verzia. Tak sa idem porozhliadnúť, že kde by sme mohli bývať. No, takže tam sú prasiatka. Tie by som asi išiel zabiť, aby som mal mäso. A ja by som išiel niekde tým smerom, lebo tam sú už hneď prasiatka. Slubný začiatok. Že najťažím si nejaké drevo a hneď potom pôjdem zabiť tie prasiatka. No. Tak, konečne som to vyťažil, toto nepotrebujem. No, tak, spravíme si crafting table, čo vlastne taký stôl, na ktorom sa dajú je to taký stôl, na ktorý keď si dáte nejaké materiály, tak sa z toho dajú robiť rôzne veci. Tak teraz si naťažím kameň, z toho sa vlastne tiež dajú robiť nástroje, ale také kvalitnejšie ako z dreva, aj vlastne rýchlejšie sa s nimi ťažia. A tuto som našiel uhlie, takže uhlie si zoberiem, lebo to je veľmi potrebné, vlastne aspoň pre mňa je veľmi potrebné, lebo z toho sa dajú robiť točky, čo sú vlastne fakle. A vlastne títo fakle, keď niekde dáme v noci, tak vlastne budú svietiť. Tak. No a ešte niekedy môžete mať také šťastie, že z toho môžete dostať vlastne aj ako keby, ako by som to povedal, také skúsenosti alebo nejaké XP. Tak by som to asi vysvetlil. Vlastne tento prvý diel bude ešte taký vysvetľovací. A vlastne tí už čo poznajú tak dlhšie ten Minecraft, tak ak toto budú pozerať, tak asi prídu o nervy, lebo viac menej budem všetko vysvetľovať, čo viem. No, už by som to mohol dokopať. No. Dobre, stačí. Hop. No, to vyriešim takto. Hop, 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 hop. Tak. Vlastne, hej, tieto styky som vytvoril, takže si dám takto vlastne dva normálne dreva, hej, to máte jedno, že aké sú. Tak, vytvoril som si 4, dám takto 2 a dám vlastne kamennú suť alebo cobblestone a vidíte, mám lepší krompáč, ktorý dáva aj väčší damage, keď sa bijete s nejakými mobmi. No a takto sa robia fakle. Vidíte, vlastne z jednej kombinácie vlastne stick a coal, či vlastne uhlie a palička, dostanete 4 točky, čo sú fakle. Ja si ich vyrobím viac. Tak. Dobre. Vyrobím si aj meč 1, aby som rýchlejšie zabil prasiatka. A vyrobím si aj sekeru. No, nevyrobím si sekeru, tak si vyrobím lopatu. Tak. Lebo na sekeru potrebujete vlastne 3 cobblestone. A toto už nepotrebujem, crafting table to nechám, to si rýchlo vyrobím a kde je to prasco? Prasiatko, poď ku mne. Strom. Prasiatko, prasiatko, mŕtve prasiatko, dobré prasiatko. Ďalšie prasiatko. Kde si? Prasco. Poď ku mne, neskrývaj sa. Tu si. Spiderman. Ďalšie, výborne.
ku mne. No, tak a toto sa tu snažil skrývať, ale nepomohlo mu to. Spidermana tam necháme, ten je cool. A ideme zabiť pozemného červa. Tak, zomri. Výborne, skoro som spadol do nejakej diery. Čo je to? Čo je tu, čo je tu? Tu je taký nič. A je tu pavúk, ktorého sa nemám rád. Tak, výborne. Vidíte, že aj teraz som vlastne z toho mŕtvého pavúka dostal. No, XP, alebo ako som to povedal. Ja to budem volať XP. Tam je zasa uhlie. A ďalej už asi nepôjdem. Asi. Dobre, tak pôjdem, ale iba kúsok. A tu už ďalej nejdem. Tak, zoberiem si ešte fakle. A no, sem už nejdem. To je ešte veľmi riskantné zo začiatku. Tak a dúfam, že mi je všetko rozumieť, nepočuť ťukanie mojej klávesnice a ak by bolo, tak mi prosím vás napíšte do komentárov. Pokúsil by som sa to zlepšiť. Tak, kopeme uhlie, kopeme. No, už koľko? No, dobre, hotovo. Tak, fakle si zoberieme a dúfam, že som nič neprehliadol. Tak, no. Teraz si naťažím. Zoberiem si vlastne bambus, čo je vlastne sugarcane, z ktorého sa dajú robiť vlastne, potom sa z neho dajú robiť cukor, sa mi vidí, a papier sa z neho dajú robiť, a potom z cukra sa dá, ešte keď máte nejaké veci k tomu cukru, tak sa z toho dá spraviť koláč, ktorý sa dá následne zjesť. A keď máte papier, tak sa z neho dá vyrobiť kniha. A teraz sa mi tak vidí, že mám ďalšie prasco. A ja by som sa asi usadil na tejto hore, lebo sa mi veľmi páči. Bože, tejto Pinos. Dobre, idem na tú horu. Tu sa mi ups, no, nevadí. Keď už som tu, tak sa tu poobzerám. Zasa uhlie to už nechcem, to už mám na teraz dosť. Aha, železo, jupi. No, tak som sa tešil asi zbytočne. No, uhlie zasa. No, takže ako z jedného železa, keď ho vypálim, tak si z neho vyrobím maximálne lopatu, čo je tak, čo není veľmi potrebné. Netopie, čo by ma veľmi zaujímalo, ako sa sem dostal. A niekde tu vrčia zombie. No, nevadí. Rastú ďalšie. No tak ja idem na túto horu sa tam usadiť. Alebo sa tam som spraviť taký provizórny domček alebo nejakú dzúru do zeme, ktoré by sa dalo bývať. No a takto mi občas zlaguje Minecraft. Super. Zaujímavé. No. Moc sa mi to nepáči. Ovce. Láva. No, super.
No ty sa už prosím ťa načítaj. Ty. Nevadí, kašľať. No takže zabijem 3 ovce na vlnu. A vlastne z ktorej si môžem vyrobiť posteľ, na ktorej sa dá spať iba v noci. A vlastne keď na nej budem spať, tak mi tá noc ubehne. Vlastne tak uber rýchlo. No. Vyrobím si zase crafting table. Tak. Vlastne si už môžem vyrobiť aj sekeru a ešte rýchlo zbehnem na drevo a spravím si posteľ. Alebo si už teraz spravím a nespravím. Či spravím? Hej, spravím si posteľ. Vidíte, sem si ju dám. Takto si ju osvetlím, aby som ju nestratil. Tak. A teraz si vyrobím sekeru. Tak. Nie, tak. Tak. To hlbé nahlas dosť. Tak. Dúfam, že je to niečo lepšie. No. A teraz vlastne skočím na drevo. Skočím na drevo. No, rýchlo poď. Ja to moc nevidím, neviem ako vy. Tak. Super, také ocenenie som dostal, alebo niečo také. Tak. No. Dobre. A ešte k tej verzii mne sa vidí, že asi nemám najnovšiu, lebo ja mám takú, a vidíte, tam je už creeper, zombie, lebo ja mám takú hacknutú vlastne, no, neviem, či je to práve hacknutá, no, nejak tak by som to asi vypovedal, a vlastne na tej sa mi dajú, nie, je to cracknuté, tak, a vlastne na tej verzii sa mi dajú prehádzovať verzie, a nie som si istý, že akú verziu som si dal. Ale malo by to byť tá najnovšia, sa mi vidí. No, ja si tu teraz spravím. No, asi idem hneď teraz spať. Tak to dám pre istotu. Sice neviem, čo mi to pomôže. Tak. Tak, nemalo by ma nič napadnúť. Okrem pavúkov a nemôžem spať, lebo sú na blízku. Nepríšerí! Bože môj. Zlakol. No, dobre, už môžem spať. Vidíte, mám krásny pohľad na faklu a už je ráno. Oca, choď preč. Tak, zoberiem si posteľ a vyrúbem sa von. Sikera. No, bože. Tak. Dobre. Tak, to máme prvú noc prežitú. A podľa mňa by to aj na tento diel asi mohlo stačiť. Takže čaute. A určite zažijeme ešte niečo zaujímavé v ďalšom dieli. Takže čaute.